Mám otázku. Ako dosiahnuť, aby zamestnanci využívali svoj potenciál pre firmu? Ako iste viete, my prevádzkujeme cirkev a nie nejakú spoločnosť. Avšak vyhľadávanie talentov je podobné tomu, ako spravujete spoločnosť. Spomenuli ste tu už rozličné faktory. Myslím si, že nabádanie na to, aby si ľudia vytvorili vlastnícky pocit k danej organizácie, je veľmi dôležitý. Musíme ich vnímať ako ľudí a nie ako komoditu. Preto je dôležité, aby sme vyvinuli v týchto ľudí zmysel pre vlastníctvo firmy, ich podiel vo firme, aby vedeli zdieľať osudy a výsledky firmy. Aby vnímali, že ich ovplyvňuje to, či sa spoločnosti darí dobre alebo zle. Takže zmysel akéhosi vlastníctva je pre mňa veľmi dôležitý. Ak ľudia nemajú zmysel vlastníctva voči spoločnosti, potom kradnú, sabotujú a potom robia všetko preto, aby vlastne túto spoločnosť zrazili na kolená. A samozrejme, je pre manažera veľmi dôležité, aby dokázal v zamestnancoch takýto pocit prebudiť. Ak si to premienieme na cirkev, funguje to podobne. Aspoň v niektorých rysoch, v niektorých komunitách, v niektorých spoločenstvách sa sťažujú, že laici nemajú rovnakú pozíciu ako kňaz. Avšak pokiaľ aj laici cítia vlastníctvo toho, ako sa darí cirkvi, tak rovnako sa vodí aj im. To je veľmi dôležité. Ak by som ja riadil spoločnosť, je, aby ľudia mali pocit vlastníctva. Aby si považovali tú spoločnosť za svoju a cítili rovnakú mieru zodpovednosti za svoj vlastný osud, ako aj za osud firmy. Tak, aby mohli vynaložiť to najlepšie, čo v nich je pre spoločnosť. Ešte rozmýšľam, že tá otázka sa dá pochopiť aj takým extrémnym spôsobom, s čím mám osobnú skúsenosť, že niektorí ľudia sú príliš dobrí, aby ich to necúkalo, aby si nezaložili vlastné firmy. A v slobode, ktorú majú, to aj môžu urobiť. A potom je tá otázka na mieste, že ako to urobiť, aby ale svoju energiu venovali vašej firme a nie tej ich vlastnej. A tá odpoveď je jednoduchá. Proste pre tých ľudí to musí byť lepšie. Z rôznych dôvodov. Môžu sa cítiť uspokojenejší, môžu dostať viac peňazí, alebo niečo v tom musí byť, aby povedali si, že pre ich život je užitočnejšie robiť nakoniec vo vašej firme ako vo svojej vlastnej. Takže je to neustály boj a samozrejme všetko, čo bolo povedané, s tým súvisí, aby vám verili, aby ste bol správny líder a všetko s tým súvisiace, ale môžeme to chápať aj takto, že ako tých najlepších ľudí udržať sami u seba, aby nešli tú energiu venovať niečomu, čo má menší zmysel. Oni sami musia pochopiť, že ako individuality, a to je mnohokrát ten scenár, že to nedotiahnu veľmi ďaleko a potom sa vrátia. A mali sme to vo firme minimálne 3-krát, čo si pamätám, že zamestnanci založili vlastné firmy a vrátili sa. Ale museli v nás rozpoznať ten svoj priestor na svoju realizáciu. Ja mám takú provokačnú otázku. Nedám odpoveď a spýtam sa našich priateľov, vzácnych priateľov zo zahraničia. Aj otec kardinál pred chvíľočkou hovoril, že tí zamestnanci firmy musia mať pocit vlastníctva. Musia mať pocit, že je to niečo, čo prináleží aj im, aby sa starali o jeho dobro. My sme zažili komunizmus. A takisto všetko bolo naše. Všetko bolo naše.
A práve preto, že ľudia mali mnoho razy pocit vlastníctva, že je to spoločné, tak práve preto sa v týchto podnikoch kradlo. Že práve preto si z tých podnikov zobrali, lebo bolo to všetkých. Áno. Že aký je rozdiel v tom pocite vlastníctva možno v demokratickej spoločnosti, ktorá môže byť rôzne deformovaná, poznáme to z vlastnej skúsenosti, a medzi tou spoločnosťou, poviem, komunistickou napríklad, alebo aj socialistickou mnoho razy. Dobre, ďakujem pekne. Okay, I think basically v tomto prípade komunistickej, respektíve socialistickej spoločnosti sa hovorí o sociálnom štáte, kde všetko patrí nám. Keď hovoríme, že všetko patrí nám, to nie je to isté, ako keď hovoríme, že každý nesie zodpovednosť za veci. Keď ľudia cítia za to zodpovednosť, tak vedia, že niečo mám aj na svojich pleciach. A ak ľudia nesú zodpovednosť za inštitúciu, pociťujú za to zodpovednosť, tak potom sa usilujú. Čiže nekradnete, nepodvádzate, neklamate. To je tá skutočná zodpovednosť za danú štruktúru. Keď ľudia si myslia, že môžu podvádzať alebo robiť čokoľvek iné, potom už nenesú zodpovednosť. Preto to, čo hovoríte, že čo sa deje, ak ide o spoločný majetok, že všetko patrí vláde, patrí to každému a zároveň to nepatrí nikomu. Podľa mňa v takom prípade ľudia proste nepociťujú zodpovednosť za systém. Áno, to bola naozaj provokačná pripomienka. Ja si osobne myslím, že význam toho pocitu vlastníka čiastočne súvisí aj s tým, že ste akcionárom v organizácii. Môže to byť tak, ale to nie je len ten jediný pocit, ako byť vlastníkom toho projektu. Čiže ste hrdí na to, že patríte do nejakého tímu. A ten význam tej spolupatričnosti napomáha tomu, že prinášate nové myšlienky a bojujete za úspech tohto tímu. Ak sa vnímate ako človek, ktorý prináša významný príspevok, vklad, tak potom ste na seba hrdí a potom sa zžijete s tým projektom. Keď ste v prostredí, kde vidíte, že vaše dobré nápady majú úspech a neukradne ich šéf, čiže väčšinou to je tak, že ak sú nápady dobré, tak je to úspechom šéfa, ak sú to nápady zlé, tak ja som na vine. Čiže závisí od toho, že v akom prostredí sa pohybujete. Čiže dôležité je, aby ste sa nielen zúčastňovali ako spoluvlastník na firme, ale aby aj to prostredie bolo dobre. Sú určité nástroje na vyhodnotenie takéhoto prostredia. Robil sa taký prieskum a na základe tohoto prieskumu môžete vlastne zistiť, čo potrebujete zlepšiť, aby ste zlepšili kvalitu, morálku organizácie a pracovného prostredia. Čiže dôležité je, aby išlo o prostredie, ktoré vás bude inšpirovať. A ľudia sú potom radi, že sú súčasťou takéhoto prostredia. Napríklad vlastník futbalového tímu. Ak futbalisti vyhrávajú, tak my tiež vyhrávame. A ten pocit, že patríme do tohto prostredia, sme spolu s týmto duchom,
tak to je veľmi dobré. Chcel by som ešte doplniť, ako to môžeme dosiahnuť. Keď hovoríme o takomto vlastníctve, o takejto starostlivosti, o zodpovednosti, ako to všetko môžeme dosiahnuť? Jednou veľmi dôležitou vecou je, že musíme skontrolovať, či osobné ciele jednotlivca sú rovnaké ako ciele firmy. A dôležité je, aby ste mali správne informácie o tom, aké sú ciele firmy. Znie to síce veľmi jednoducho, ale ja dosť veľa času venujem tomu, aby som ľuďom hovoril, čo robíme, prečo to robíme a ako to robíme. Aby vedeli, prečo robím určité veci takto a takto. Aby v prvom rade ľudia mali informáciu a potom nastupuje komunikácia. Čiže aj ja ich počúvam, čo si o tom myslia. Či mi povedia, že áno, máte pravdu, alebo povedia, my máme trochu iný názor, treba o tom pouvažovať. Čiže to je takáto transparentnosť, na základe ktorej vieme, že kde sa nachádza firma, aký je cieľ a ako každý môže prispieť k tomuto spoločnému cieľu. Takže to je tá transparentnosť. A druhá je zaangažovanosť. Keď poviem, že sa zaväzujem, že som súčasťou týchto cieľov a budem k tomu prispievať, a keď ja ako líder prispievam do spoločného cieľa, potom samozrejme očakávam, že aj členovia môjho tímu to budú robiť. Ale dôležité je, že to nebudem len hovoriť, ale aj robiť, a aby to oni aj videli. Čiže to je transparentnosť a záväzok. A potom vlastne ožije toto vlastníctvo, o ktorom sa hovorilo. Skôr než skončíme, ešte by som chcel počuť vaše názory na takúto vec. To, čo sme doteraz všetko hovorili, predpokladá, že podnikateľ, majiteľ alebo generálny riaditeľ je osobnosť. Že je taká osobnosť, že on vie, že musí rozvíjať firmu, že musí rozvíjať zamestnancov a vie, ako ich má rozvíjať. Takže moja otázka je, čo vám pomáha, aby ste rástli ako osobnosť? Lebo rozvoj firmy závisí od veľkosti osobnosti podnikateľa, manažera. Čo vám pomáha rásť? Porozmýšľam asi pol hodinky o tom. Čo mi skutočne pomáha rásť najviac, je to, že som pokorný a uznávam svoje chyby. A to je naozaj veľmi ťažké. Urobíte chybu a ste voči sebe naozaj čestní, že uznávate, že áno, toto bola chyba, ktorú som urobil. Čiže toto veľmi prispieva k vášmu rastu. To je prvá vec. Druhá vec, podľa môjho názoru, je tá, že ste veľkorysí, že uznávate aj prínos druhých. V mnohých prípadoch vidíte svoj vlastný prínos, ale zabúdate hodnotiť prínos tých druhých. A to si vyžaduje veľkorysosť, ale aj čestnosť vo vašom vzájomnom vzťahu s inými. Čiže pokora a veľkorysosť sú dva dôležité prvky, ktoré sú veľmi dôležité pre váš osobný rast. A v konečnom dôsledku, čo vám pomáha rásť, to je vaša duševná, duchovná sila. To je kľúčom pre váš osobný rast. Nie je to asi také jednoduché, lebo ste povedali už asi všetko.
A ťažké je naozaj uznať vlastné chyby. Nie je to také jednoduché. Čo mi pomáha rásť a rozvíjať sa? Poviem nejaké ďalšie veci. Ak máte rôzne pohľady na vec, niekedy vedieme našu firmu, náš podnik len ako inžinieri a niekedy je dobré pozerať sa na firmu ako ekonómovia, niekedy ako psychológovia a niekedy je dobré vnímať firmu ako právnici. Čiže je potrebné rozprávať o týchto rôznych uhloch pohľadu. Má to zmysel a snažiť sa nájsť aj iné prostredie, nie len podnikateľské prostredie, lebo to všetko nie je iba o podnikateľskom prostredí. Hľadaj aj iné aspekty. Okrem toho je dôležitá aj skutočne taká reálna reakcia. Čiže poviem, že povedzte mi úprimne, čo si myslíte a treba tých ľudí potom naozaj počúvať, pretože väčšinou ľudia vám nepovedia to, čo si o vás myslia, takže možno medzi zamestnancami nájdete takých, ktorí vám úprimne povedia, čo si myslia, to je tiež dôležité. A ďalej, pravidelné zmeny, výzvy nám pomáhajú rásť. Čiže robte inú vec, robte inak to isté, čo robíte, alebo robte iné, čo ste doteraz robili. A samozrejme, keď uznávame, že talent je dar, že keď hovoríme o slobode, nie je to len sloboda našej osoby, ale sloboda aj pre ostatných, aby sa rozvíjali. Čo pomáha firmám rásť? Je to podobné ako v prípade ktorejkoľvek inej inštitúcie, ktorá chce rásť, a to je dôveryhodnosť a opravdivosť. Čiže keď je inštitúcia pravá a opravdivá, potom, keď je dôveryhodná, tak samozrejme ľudia nemajú vôbec problém spájať sa s takouto firmou. Teda ja k tomu dodávam ešte dôveryhodnosť a opravdivosť. A samozrejme, to sa potom konkrétne už premieta do postojov a do konania. Hovorím o inštitúciách, ale mám na mysli aj firmy. Keď hovorím o inštitúcii, súčasný stav katolíckej cirkvi vychádza z týchto dvoch vecí. Ako povedal pápež František, samozrejme, keď evanjelium, keď ovplyvňuje život človeka, tak buduje sa opravdivosť a dôveryhodnosť. Takto by som doplnil, tiež súhlasím s predrečníkmi. Čo je taká vec praktická, čo pomáha aj v tom raste. My sme zažili ešte vo fabrikách rôznych šéfov, ktorí nejakí boli, kým sme my nezaložili si firmy. Môžeme sa inšpirovať, buď tí šéfovia boli dobrí, alebo zlí. A čo je v mojich očiach dobrý šéf? To sa musím snažiť robiť. Keď chcem rásť, tak musím si urobiť analýzu. To poradím, že čo je zlé, čo by som nechcel od môjho šéfa, keby som ho mal, tak to sa môžeme skúsiť snažiť potlačiť. Druhá vec, tretia už nebude, tak druhá je inšpirovať sa príkladmi. Toto spoločenstvo, čo my máme, je vzácna vec. Je tu kopa úžasných ľudí, ktorých životom sa dá inšpirovať
a vlastne to nás môže posúvať dopredu. Dáva nám to určité signály, tí ľudia nám dávajú určité signály, ktoré môžeme si zobrať, alebo nie. Je to na nás. Hej? Povieme, no ten hovorí, keď nezmyslí, to nemôže fungovať. Ale čuduj sa svete, že to funguje, však on tak robí a funguje to. Tak prečo by to nemohlo fungovať u mňa? Keď to je lepšie, keď je tam, tá firma je lepšia. No a v neposlednej rade, napríklad aj tento dokument, ktorý nám prezentoval pán kardinál, je určitá vec, ktorú môžeme zobrať, ale môžeme povedať, no to je nejaký, cirkev, zase nám niečo káže, ale do podnikania sa nevyzná a prečo by sme to mali prijať. Ale máme príklady medzi sebou aj tu, zo zahraničia, a my tu Slováci by sme chceli také niečo dosvedčiť, že na tých našich firmách, že toto funguje, že funguje nám, keď sa budeme snažiť podnikať pre spoločné dobro, uplatňovať princíp subsidiarity a rozdelenie spravodlivé prostriedkov pre všetkých vo firme, že tá firma naozaj môže byť úspešná a vy môžete mať radosť chodiť do takej firmy. Ráno vstanete a ja nejdem niekde sa zožierať, ak sa povie, s nejakými ufrflávnymi ľuďmi, ale ja nejdem byť ten mrak, čo som povedal na začiatku, hej. Nebudem mrak, ani tam nie sú žiadne mraky, je tam slnko v tej firme, čiže tu sa dá rozhodnúť. Pozrieme sa ten dokument, alebo nie, hej, zoberieme si to k srdcu a skúsime niečo zmeniť. A my sme mohli byť to im trošku takým slnkom na tom Slovensku, tí kresťanskí podnikateľi, veď kto to má začať? Hej, v tom prostredí, kde podnikateľov vnímajú kadejako. Ja sa aj niekedy sám zle cítim, keď poviem, že som podnikateľ. Aj moje deti, keď boli malé, hej, tak majúca podnikateľa, hej, tak im povedali v prvom rade, že zlodej. Hej. Takže aby sme my boli to slnko pre všetkých a treba niekde začať. No. Ja len stručne, že jeden taký postreh, čo pomáha podľa mňa je, že sa k tomu verejne priznáme. To, že náš marketing vycapil vo firme, že idem na konferenciu, dá sa podnikať slušne do panelu, tak asi nemôžem prísť a niečo potom robiť tam škaredé v tej firme. Čiže ako keby to znovu nás vracia k tomu, že nám podporuje tú vôľu byť hodnotovejší aj sami pred sebou, že sa zavezujeme k tomu vlastne verejne. V neposlednom rade by som chcel niečo dodať, okrem toho, čo bolo už povedané. Pre mňa nejde iba o to, že spoločnosť rastie. A to znamená, že vy ste súčasťou tohto rastu. Ide o to, aby aj rástli ľudia v tejto spoločnosti. A tu by som chcel porovnať rodinu s firmou. Čo spôsobuje, že rastiem a rozvíjam sa ako rodič? Pretože v manželstve a s deťmi máte naozaj pocit, že rastiete. A to je kvôli tomu, že ste svoje deti vychovali. A so spoločnosťou je to úplne rovnaké. Spoločnosť rastie, pretože do nej vkladáte dôveru, originalitu a že sa zúčastňujete diania v spoločnosti a že k nej máte dôveru. To znamená, ľudia, pokiaľ mi budú veriť, potom budeme rásť naozaj všetci. Takže myslím si, že to je niečo, čo nie je len pre mňa, ale ide aj o celý tím. A pre mňa si myslím, že toto je veľmi dôležité. Ďakujem pekne. Ja keď si položil tú otázku, tak prvé slovo, čo som si napísala, bola vierohodnosť a možno aj dôveryhodnosť. A ešte by som k tomu možno chcela doplniť zodpovednosť. Ten podnikateľ nie je zodpovedný len za seba osobne alebo za svoju rodinu, ale
tí zamestnanci, aj tí ľudia, ktorí vnímajú tú firmu zvonku, musia cítiť, že on je zodpovedný za každého jedného človeka, ktorý v tej jeho firme je. Že je zodpovedný za neho, že je zodpovedný za jeho rodinu. A pri tejto príležitosti možno by som chcela vyzdvihnúť to, čo podnikatelia dávajú ľuďom. Hej. Pri jednej príležitosti otec František, pápež František povedal, že nemať prácu znamená, že nemáme niečo, čo je veľmi dôležité pre náš život. A každý si možno ja parafrázujem jeho slova, že si možno ľudia predstavia, že nemám čo jesť, keď nemám prácu. Ale on hovorí, že nemusíme byť hladní, keď nemáme prácu. Zajdeme do charity, zajdeme do nejakého klubu, zajdeme do nejakej mimovládnej organizácie a oni nám dajú najesť. Ale čo je dôležité, keď nemáme prácu, je to, že nedonesieme chlieb domov. Citujem pápeža Františka, nedonesieme chlieb domov. My sme stratili dôstojnosť, lebo nedokážeme doniesť domov chlieb. A to je to vlastne, možno pri tejto príležitosti ako podnikateľ, ako politik by som chcela poďakovať všetkým podnikateľom, ktorí dávajú prácu a oni nedávajú len prácu, ale dávajú pocit dôstojnosti pre tých ľudí, ktorých zamestnávajú. A ja si myslím, že to je to možno to najušľachtilejšie povolanie, ktoré tí podnikatelia, alebo tá jedna súčasť toho ušľachtilého poslania, ktorá je jedna z tých najdôležitejších. Ďakujem pekne. Takže veľká vďaka všetkým panelistom za svoje svedectvá, za to, že ste zo seba dali to najlepšie, že ste sa podelili medzi nami, panelistami, ale aj vlastne so všetkými, čo tu prišli. Ja by som chcel poďakovať všetkým vám, čo ste prišli, pretože tým, že ste prišli, dali ste najavo, že chcete slušne podnikať. My sme na začiatku spúšťali kampaň s otázkou, dá sa podnikať slušne? Bavili sme sa o tom celý večer. Ale vy ste dali odpoveď už pred začiatkom tejto debaty, na začiatku konferencie. Tým, že ste prišli, ste povedali, nás zaujíma slušné podnikanie, my chceme slušne podnikať. A preto ste prišli. Takže ten najväčší potlesk patrí vám, čo sedíte na druhej strane. Ďakujem všetkým ešte raz a zvlášť otcovi kardinálovi, že prišiel a vytvoril túto udalosť, že sme sa mohli stretnúť, že sme sa obohatili o veľa dobrých myšlienok, a že ja si myslím, že sme sa povzbudili, že chceme pri tých hodnotách vytrvať. Takže veľká vďaka, otec kardinál, za vašu prítomnosť na Slovensku, v Bratislave a medzi podnikateľmi.